comme une écoutille. Toi, moi, kebab. Pourquoi tu te taxes l'écoutille? Il y a toi, moi, kebab, non, ça. No prečo to takto chutí? Tak pretože to nie je kebab, ale čevap. Náš rodinný recept zo Splitu. Čevap? Ja som mal čevap? Kde je Ahmad? Ahmad? Agap, Ahmad, áno, Ahmad. Tak toho ste vyhnali domov. Ty si kto? Želka, z Chorvátska. Slovanka ako ty. Mne je úplne jedno, že si z Chorvátska, chcem toho agapa. Ja nebudem toto žrať, toto není moja hranica, toto není môj kebab. To som mohol žrať. Kde je Ahmad? Kde je môj Ahab? Ja potrebujem Agaba. Kde to? Lebo! Tak vám spravím čubricu.